Hľadanie chýb v animácii v prasiatku Peppa sa pre nás v podstate stalo prácou na plný úväzok. A dnes sme našli naozaj dobré kúsky. Napríklad v epizóde Edmondov sloní narodeniny sme si všimli dve rýchle, ale vtipné chyby. Keď pán Zebra vyskočí z dodávky, pozorne sledujte jeho ruky, pretože sa mu v nich zrazu magicky objaví kufor. Pred chvíľou v nich nič nedržal. A to nie je všetko. Keď mamička prasiatko vyberá list z obálky, ak sa pozriete na obálku, viditeľne sa pred vašimi očami zmenší. Sama od seba sa zmenšila. Poďme sa porozprávať o epizóde Londýn. Tu vezme Madame Gazela triedu na výlet do Londýna, kde im samotná kráľovna Anglicka ukáže mesto. Keď autobus čaká, kým loď prejde cez most. Ak sa pozriete dovnútra autobusu, môžete jasne vidieť nejaký tabuľka s pokynmi na stene. Ale keď loď prejde cez most a kamera opäť ukáže autobus, tabuľka s pokynmi úplne zmizol. A to nie je všetko. Počas celej tejto epizódy je vo vnútri autobusu zvonček, ktorý sa v rôznych scénach objavuje a mizne. Raz tam je, potom zase nie. V epizóde, keď sa Richard Králik príde hrať, hneď na začiatku vidíme, ako v popredí leje dážď. Ale ak sa pozriete za okno, tam nie je žiadny dážď. Pozadie je úplne suché. Až keď názov epizódy zmizne z obrazovky, začne za oknom konečne padať dážď tiež. Ako keby dážď zabudol prísť na čas. A to nie je jediná chyba v tejto epizóde. Keď Suzy príde k Pepinmu domu, ak sa pozriete pozorne na dvere, hneď vedľa nich je zvonček. Ale počas úvodu tej istej epizódy tam ten zvonček vôbec nebol. Niekto ho tam očividne nainštaloval veľmi rýchlo. V epizóde Dedo Zajko a jeho lodenica sme našli klasický trik s miznutím. V jednom momente epizódy jasne vidíme stĺp s zvončekom na vrchu. Ale keď loď narazí do dreveného stĺpa a potopí sa, stĺp aj zvonček úplne zmiznú. Sú preč. Ale potom, len o pár okamihov neskôr, keď dedopes vytiahne loď späť z vody, stĺp aj zvonček sa magicky objavia presne na tom istom mieste. V epizóde Party autobus je Peppa pozvaná na narodeninovú oslavu mačky Candy, ktorá sa koná v dvojposchodovom party autobuse. A hneď si všimneme niečo zvláštne. Vo vnútri autobusu je len jeden rad sedadiel. Všetky deti si sadnú do toho istého radu a autobus sa rozbehne. Ale keď kamera prestrihne na záber autobusu zvonku, usporiadanie sedadiel sa úplne zmenilo. Teraz deti sedia vo viacerých rôznych radoch, ako v bežnom autobuse. Jeden rad sa nejako za pár sekúnd zmenil na niekoľko. A to nie je všetko. Keď si deti sadnú si k jedlu, na tanieri je 6 sendvičov. Danny, Suzy a Pedro si každý vezmú jeden, takže by mali zostať 3 sendviče. Ale ak sa pozriete na tanier, stále sú tam 4. Niekto dostal jeden sendvič navyše a nikto si to nevšimol. Tento je trochu iný ako obvyklé chyby. V epizóde, kde Peppa, Jurko a ocko prasiatko maľujú Evienu izbu, ak sa pozriete cez okno, môžete jasne vidieť slnko na oblohe. Posuňme sa dopredu k momentu, keď dokončia maľovanie a vonku sa už zotmelo. Ale tu je tá zvláštnosť. Slnko je stále na presne tom istom mieste ako predtým. Všetci vieme, že slnko vychádza na východe a zapadá na západe. Takže ak prešiel čas a zotmelo sa, slnko by sa malo posunúť po oblohe, alebo úplne zmiznúť. Teraz, táto ďalšia scéna z epizódy Obruče je naozaj vtipná. Keď si všetky deti berú obruče z koša, vidíme, že sa pridáva Zoe Zebra. Ale tu je problém. Len pred chvíľou ani nebola v triede. Na začiatku tam nebola. A potom zrazu chytá obruč, ako by tam bola celú dobu. Pokiaľ Zoe neprišla na to, ako sa teleportovať, toto je očividne chyba v animácii. A to nie je všetko. Keď sa všetci začnú hrať so svojimi obručami, Zoe opäť záhadne zmizne, ako by tam nikdy ani nebola. Objavila sa v jednej scéne, chytila obruč a zmizla bez stopy. Poďme sa porozprávať o epizóde Doktorka Škrečková a jej korytnačka. Doktorka Škrečková navštívi deti, aby im porozprávala o svojich 3 domácich miláčikoch. A počas tejto scény môžeme jasne vidieť mačičku Candy, ako sedí s ostatnými deťmi v triede. Ale neskôr v epizóde, keď si doktorka Škrečková uvedomí, že jej korytnačka vyliezla na strom, a zavolá hasičskú službu slečny Králičkovej, kamera sa presunie na hasičské auto, ktoré je na ceste na miesto. A ak sa pozriete na auto za ním, mačička Candy sedí vo vnútri. Ale ako? Práve sme ju videli v triede, nie je možné, aby sa dostala do toho auta. Buď sa mačička Candy pohybuje veľmi rýchlo, alebo animátori úplne zabudli, kde ju umiestnili. Epizóda Bezpečnosť na prvom mieste má niekoľko dobrých príkladov. Keď otecko prasiatko otvorí bezpečnostnú bránku, ak sa pozorne pozeráte, bránka doslova prejde cez tváre Peppy a Georgia. Ako by ani neboli pevné.
A potom, keď Peppa a George začnú robiť dom bezpečným pre deti tým, že všetko obalia bublinkovou fóliou, nejako sa im podarí obaliť aj závesnú lampu na strope. Dve malé prasiatka, ktoré ledva dosiahnu na kuchynskú linku, nejako obalili bublinkovou fóliou lampu visiacu nad ich hlavami. To už nie je ani chyba v animácii, skôr záhada. Jedna epizóda, ktorá je úplne plná chýb, je hudobné nástroje. Keď ocko prasiatko podá Pepe bubon, nie je tam žiadny popruh, žiadna šnúrka, nič, čo by ho držalo. Ale keď Peppa začne hrať, bubon len tak levituje vo vzduchu. Ako by ho pre ňu držali neviditeľné ruky. Potom, keď George začne fúkať do trúbky, ak sa pozriete za neho, televízor a zlatá rybka úplne zmizli. Pred chvíľou tam boli a teraz je tam len prázdna stena. A nakoniec, keď ocko prasiatko tlieska mamičke prasiatko, pozorne sledujte jeho ruky. Prejdú priamo cez jeho vlastnú hlavu. V tomto bode si začíname myslieť, že ocko prasiatko možno nie je úplne pevný. Teraz tu máme ďalšiu epizódu s viac než dostatočným množstvom chýb. V epizóde Štikutka, keď Peppa siaha po svojej lyžici, jej ruka prejde priamo cez misku s cereáliami mamičky prasiatko, ako by tam ani nebolo. Potom, keď ocko prasiatko nalieva mlieko do svojich cereálií, ak sa pozriete na džban, hladina mlieka vôbec neklesá. Nalieva mlieko, ktoré zjavne nikdy nedôjde. A ak sa pozriete na misku s cereáliami na stole, v skutočnosti neleží na stole, ale mierne sa nad ním znáša. A nakoniec sa zamerajte na lyžicu v ruke Peppy, pretože o jednu snímku neskôr sa úplne teleportovala z jej ruky na stôl. Pokračujeme epizódou Kompost, pozrite sa na nástenku na stene. Na začiatku epizódy jasne visí nad kuchynskou skrinkou. Ale o chvíľu neskôr, keď Peppa prejde k odpadkovému košu, tá istá nástenka sa teleportovala cez celú kuchyňu a teraz visí nad odpadkovým košom. A keď už hovoríme o odpadkovom koši, keď ho prvýkrát vidíme, veko je úplne zatvorené. Ale keď Peppa ide niečo vyhodiť, veko sa otvorí samo od seba ešte predtým, než sa ho dotkne. Buď je Peppin dom strašidelný, alebo má ten odpadkový kôš pohybové senzory z budúcnosti. A to najzvláštnejšie ešte len príde. Keď mama prasiatko začne Peppu učiť o rôznych typoch košov, sú umiestnené hneď vedľa chladničky. Ale len o pár scén skôr bola chladnička natlačená tesne pri stene a vedľa nej nebolo vôbec žiadne miesto. Kuchyňa v Peppinom dome sa zjavne medzi scénami sama prestavuje. Teraz tu máme rýchlu, ale naozaj zvláštnu vec z epizódy Hviezdy. Keď prasiatkovská rodina príde k detkovi prasiatkovi domov, otec prasiatko má očividne oblečené zimné oblečenie. Ale keď vylezie do podkrovia, zrazu má na sebe svoje bežné, každodenné oblečenie. Možno si myslíte, že si zimné veci jednoducho vyzliekol predtým, než vyliezol hore. Ale nie, pretože doslova o sekundu neskôr má opäť na sebe zimné oblečenie. Nejako sa mu podarilo dvakrát sa prezliecť v priebehu pár sekúnd, bez toho, aby si to niekto všimol. Teraz k tej poslednej veci. Pozrime sa na epizódu Telesná výchova. Keď detko Králik dáva deťom pokyny. Pozrite sa na pozíciu mačky Candy a slonika Emily. Ako vidíme, mačka Candy je na vzdialenejšej strane a Emily je na bližšej strane. Ale chyba je v tom, že v nasledujúcej scéne si vymenia miesta. Počas niekoľkých snímok si jednoducho vymenili miesta. A v tejto scéne, ak sa pozrieme na pozadie, môžeme vidieť množstvo lán visiace dolu. Ale len o pár snímok neskôr všetky tie lána zmiznú. A nakoniec, keď detko Králik povie deťom, aby sa kývali ako želé, ak sa pozrieme na Suzy, chyba jej ruka. A to je všetko, čo sme tento raz našli. Ale keďže poznáme prasiatko Peppu, pravdepodobne je ich ešte stovky, ktoré sú ukryté priamo pred očami. Dajte nám vedieť do komentárov, ktorý vás prekvapil najviac. A ako vždy, uvidíme sa v ďalšom videu.